Dobré ráno. Ozývame sa opäť, už je niečo pred 12, takže 4-hodinový časový posun z našej túr po maledivských hoteloch. Dnes sme už vo 8. rezorte a teda prešli sme a pozreli rezorty tak pre rodiny s deťmi, ako aj pre dospelých. Rezorty, ktoré sú väčšie alebo menšie, a vieme teraz už veľmi dobre porovnať, pre ktorých klientov ktorý rezort odporúčame. Tak napríklad tento rezort má tak plážové výlky, ako aj vodné výlky. Niektoré sú s privátnym poolom, niektoré nie. Takže podľa tohto si môžeme vybrať ubytovanie. Niektoré rezorty ponúkajú plážové bungalovy, ale tam je niekde aj oveľa menej súkromia, takže ak teda hľadáte romantickú dovolenku s množstvom súkromia, tak toto je ten správny rezort. Na druhej strane sa treba pozrieť na to, že niektoré ostrovy sú naozaj veľmi malé. My sa aktuálne nachádzame na ostrove, ktorý prejdete za 10 minút okolo. A teda pre tých, ktorí by chceli väčšie rezorty, tak sú aj také. Sú aj rezorty, ktoré majú tak 3-4 kilometre okolo. A tam sa dá aj veľmi dobre zabehať si, alebo ísť na večernú peknú prechádzku. Dokonca aj s tým, že môžete ochutnávať rôzne nápoje v baroch, ktoré sú okolo celého ostrova. Myslím si, že Maledivy je dovolenka úplne pre každého. Tak pre rodiny s deťmi, ako aj pre tých, ktorí hľadajú romantiku, ale aj pre tých, ktorí sú naozaj aktívni a chcú veľké možnosti vodných športov alebo iných aktivít. Ideálna samozrejme táto destinácia je pre tých, ktorí radi šnorchlujú alebo potápajú sa, pretože množstvo rezortov ponúka veľmi dobré koralové útesy. Včera sme napríklad navštívili jeden rezort, ktorý mal nádherné biele piesočnaté pláže a 50 odtieňov modrej, ale na druhej strane tam bol menší koralový útes a klienti, ktorí chceli šnorchlovať, museli ísť za bohatým podmorským svetom loďou. Takže aj toto je jedno z kritérií, podľa čoho si môžete vybrať svoj rezort. Takisto sme navštívili rezorty od tých štvorhviezdičkových až po 5-hviezdičkové luxusné rezorty, od tých, ktoré majú 15 až 50 izieb, až po naozaj veľké rezorty s bohatými aktivitami, dokonca aj s golfovým ihriskom uprostred rezortu. Čo sa týka stravy, určite odporúčam minimálne polpenziu, pretože ste na uzavretom rezorte a všetky služby, ktoré si musíte zaplatiť extra, už nie sú za úplne priateľné ceny. Na druhej strane ten all inclusive je naozaj vo forme bohatých bufetových stolov a takisto, ak si radi dáte na obed alebo na večeru jeden pohárik, tak určite tým, že Maldivy sú moslimskou krajinou, cena alkoholu je tu relatívne vysoká aj vďaka vysokým taxám, tak sa oplatí si priplatiť ten all inclusive. Jaj, nádhera. A keď tak snívame, teraz je